teraz je dosť diskutovaná téma ohľadom očkovania malých detí. Niektorí rodičia sú samozrejme za, sú isté skupiny, ktoré sú proti. Aký je váš názor na túto tému? Zaočkovaný je a ďalšie bude mať. Takže ste za to, aby deti boli očkované? Samozrejme. A prečo? Skúste nám to nejak odôvodniť. Tak logicky, aby tá choroba neznikla. Čo si myslíte o rodičoch, ktorí teda sú vyslovene proti očkovaniu a dokonca teraz sa diskutuje o tom, že do škôlok nebudú brať neočkované deti a môžu dostať tí rodičia pokutu? Je to nezodpovedné, alebo aký je ich prístup? Tam je skôr problém to, že tí rodičia čítajú hlavne veľa článkov proti očkovaniu a doktori sa tomu malokedy vyjadrujú, čo je dosť veľká škoda, lebo očkovanie je veľmi potrebné. Takže máte pocit, že ich ovplyvňujú práve že takéto informácie z internetu a ktoré sú možno niekedy asi aj neoverené alebo nepodložené nejakými faktami lekárov, ako hovoríte. Áno. Čo si o tom myslíte vy? Očkovať, neočkovať? Tak, na každého tá vakcinácia vplýva inak. Niekto má iné následky na to. A... Vy ste si... Tak treba. Treba, keď je, tak treba zaočkovať. Vy ste si niečo aj čítali, alebo ste sa pýtali lekárov napríklad o nejaké otázky o očkovaní? Keďže mám krásnu doktorku, tak som sa spýtal. Jasné. A vy? Mám maminu zdravotnú sestru, tak tiež. Takže vy ste plne informovaní, podložené, overené fakty od lekárov a všetkého. Taký základ, no. Jasné. Hovorí vám niečo očkovanie? Čo je očkovanie? Injekcia proti osýpkam. No. A vy ste očkovaní, alebo rodičia vás dali očkovať? Ja dali očkovať. Ako je to u vás? Jasné, že ma dali. Prosím? Dali ma očkovať. A čo si myslíte, je to očkovanie dobrá vec, že malo by sa očkovať, alebo prečo sa vlastne teda deti dávajú očkovať? Aby nedostali nejaké vážne choroby a neskončili potom v nemocnici. Takže podľa vás je to očkovanie dobrá vec? Veľmi dôležitá. To je teraz taká diskutovaná téma medzi rodičmi, hlavne mladými. Dať zaočkovať, nedať, prečo? No, tak neviem, ako teraz ide v telke aj ten seriál o Robertovi Kochovi a treba si uvedomiť asi, že kým ešte tá medicína nebola tak vyvinutá, že sa nevedelo o bakteriálnych alebo vírusových nákazách, tak zoberte si, niektoré choroby boli životu nebezpečné a podarilo sa ich v podstate vyhubiť vďaka tej vakcinácii, vďaka očkovaniu. No, na niektoré choroby je to najúčinnejšia profilaxia, či je tam isté riziko. Asi treba ďalší výskum, no. Ale proste nejako perzekuovať rodičov zase s ohľadom na to, že neprijať ich do štátnych škôlok. Ja neviem, že či tadiaľ to by mala viesť cesta. A ako dobre robíte anketu, ale ja vôbec nie som na toto kompetentná odpovedať. Na koláčiky áno, ale na očkovanie a to, aký má ku tomu človek postoj, tak toto je veľmi ako individuálne. A človek by mal byť asi v prípade detí v kontakte s pediatrami. Mal by si vybrať takého lekára, ktorému dôveruje a proste dať na jeho názor. No. To som ale stále si myslím, že tie benefity toho očkovania prevažujú nad tými negatívnymi. Som sa presne chcela spýtať, lebo však väčšina rodičov, aj tých, čo teda dávajú očkovať, sa možno pýtajú, že aký bude mať dopad tá vakcinácia, čo to spôsobí. Aj tí, čo neočkujú, zase si hľadajú možno asi veci, prečo neočkovať, že na tom internete a tak. No a teraz, ty si nám chcela niečo povedať. Ja som chcela povedať, že ale aj to očkovanie, keď sa dajú zaočkovať, tak niektorí z toho ľudia môžu, ja som napríklad z očkovania mala úplne veľký opuch a musela sme znova ísť pani doktorke, ale aj, že postupne začne byť ten človek na vozíku, že tá vakcína nie je tak dobre urobená, že až ochromie ten človek, že strašné to je. No je to proste vec individuálna, lebo proste jeden nechce, každý sme iný. Každopádne je to ozaj téma na iné diskusie, veľké diskusie a nech sa už každý zariadi akokoľvek, tak aby asi robí to, že čo si myslí, čo je presvedčený, že je pre jeho dieťa v tom čase najlepšie. Očkovanie detí. Ste za to, aby sa deti očkovali, alebo máte na to iný názor? Tak, čo, ak to pomôže, tak určite áno. Uh-huh. A vy ste dali svoje dieťa zaočkovať? Áno, jasné. Lebo je veľa rodičov, ktorí teda hovoria, že očkovanie ozaj teda nechceme, nepotrebujeme a čo si o to myslíte? Tak ja si myslím, že asi treba to dať zaočkovať, že určite áno. Keď to má pomôcť, tak jasné, ja som za. A ste si niečo študovali o tom očkovaní pre vás ako oteckovi? Že ste sa pýtali napríklad lekárky, že pred očkovaním?
Tak väčšinou akože tieto veci manželka rieši, takže... Ale tak určite som za to aj ja, aby sa deti dávali očkovať. A vy ako dospelí ste proti niečomu zaočkovaní? Viem, že očkovanie proti chrípke a... Ja, proti chrípke, hej. Takže dbáte na tú prevenciu? Áno. Takže chrípka nehrozí? Nie. A vy? Ja som sa nedal zaočkovať proti chrípke, ale tak väčšinou tieto staré tradície používam, ako je med, citrón, cesnák a zatiaľ som zdravý. No. Očkovanie detí, lebo sú rôzne názory, niektorí, že nedáme zaočkovať, niektorí, že dáme zaočkovať. Čo si o to myslíte vy? Ja si myslím, že malo by to byť očkovanie detí. Mali by sa očkovať, lebo predsa treba aj... Nie len deti, ale treba aj tí lesáci, tí polovníci, alebo niečo také proti kliešťu. To by, malo by to byť, no ale tak nie každý to dodržiava. Ale podľa mňa by to malo byť povinné. Očkovanie detí treba v škôlke, keď je na dieťa buď na niečo alergické, alebo proste nejaké chrípkové epidémie, alebo čo tak. Malo by to byť. No lebo teraz sa vlastne diskutuje o tom, že možno nezaočkované deti ani nevezmú do tých škôlok a rodičia možno dostanú aj pokuty za to, že nezaočkujú deti. To o tom neviem nič, ja už mám vnúka, ktorý má 17 rokov, takže... A vy ste očkovaní, dbáte na nejakú takú prevenciu, možno proti tej chrípke, kliešte? Viete čo, ja som nebol očkovaný dávno, naposledy proti tetanu. A to bolo všetko. Ako deti, hej? No, 10 rokov dozadu myslím to bolo, alebo 9 rokov myslím dozadu to bolo. Ale odtedy nič. Ale keď vo všeobecnosti ste vlastne za to, aby bolo očkovanie. Samozrejme. Ja si myslím, že malo by to byť. No. Keď to raz je to preventívne, tak malo by to byť. Aký je váš názor na to, aby boli malé deti očkované? Tak ja sa pamätám, mňa očkovali ako v škole ešte. Do pleca voláke také koliečko to malo, porobili je to ostalo. A ešte čo ja viem, zo dva razy, čo zo tri sa pamätám, čo ma očkovali, ale viac sa nepamätám, že ma boli voľa, čo mu očkovali. A... Tak ja si myslím, že ak to treba, tak sa očkovanie. No. No, lebo je to teraz tá príroda, všetko tých lietadiel, to naraz ich vidno aj 20. Čo táto prelietávajú, majú tam koridor, to všetko sypú na nás, no tak to je o ničom. Vodne v noci, keď sa to tu krúti, hemží, no to je... Potom máme to odkalisko zase tuto nad domom, to je zíde veľký prach. Keď nejdem 2 dní s autom, tak mám aj 5 mm vrstu zastieračma šlíchu, toho piesku, čo to bere. Mali by to zavlažovať, to len sem tam zavlažujú. No a keď príde vetor nečakaný, to ide takto sem na celú dolinu, to sype ten piesok. Uh-huh.